Medzi ľuďmi ako obyčajný domotaný chlapík, nikto ale nevie, že to je len civilná maska najmocnejšieho hrdinu sveta. Reč je o Clarkovi Kentovi alias Supermanovi. Prvý superhrdina na svete, jedna z tvári DC Comics a definícia nádeje. Kto je to Superman? To sa dozviete v tomto videu. Oblomný a tvrdý, hrdý, poď so mnou budeš. Aj keď máš za sebou mraky a si vyrovnaný so sebou. Vtedy ťa už nikto nezlomí a sa... Rodné meno Clarka Kenta je Kal-El. Narodil sa na planéte Krypton, ktorú obývali bytosti podobné ľudom Kryptončania. Planéta ale mala zaniknúť a jediný, kto to predpovedal, boli Clarkovi biologickí rodičia Jor-El a Lara Lorvan. Nikto ich ale nepočúval. Všetci situáciu zľahčovali. Jor-El a Lara Lorvan ale odmietali hrozbu ignorovať a tak aspoň svojho syna Kal-El zachránili tým, že tesne pred zánikom ho vypustili do vesmíru v rakete. Planéta Krypton s jeho rodičmi hneď na to bola zničená, ale syn tejto planéty žil ďalej. Kal-El pristál na planéte Zem, kde ho našli bezdetní manželia a farmári Jonathan a Martha Kentovci. Rozhodli sa ho vychovať a postarať sa o neho a premenovali ho na Clarka Kenta. Clark vyrastal na farme, rodičia mu dali správnu výchovu, ale ako Kryptončan cítil, že je predurčený na niečo viac než byť obyčajný človek. Clark sa rozhodne pátrať, pričom objaví kryptonanskú technológiu, ktorá mu vybuduje miesto zvané ako pevnosť samoty, v ktorej sa dozvie viac o svojom pôvode. Rozhodne sa plniť svoje poslanie od svojich rodičov, ako biologických tak adoptívnych, konať dobro. Príde do mesta Metropolis, kde sa skrýva za identitou chabého novinára Clarka Kenta, no v núdzi sa tajne premení na mocného superhrdinu menom Superman, v ktorom bojuje proti zlým a chráni nevinných a bezbranných. V tomto meste aj spoznáva nových ľudí, ktorí ako jeho rodičia mu pomáhajú byť ľudskejším. Nimi sú Lois Laneová, ktorá je jeho životná láska. Je to silná, inteligentná a nebojácna žena, ktorú si Clark aj vzal, a mali spolu syna Johna Kenta, ktorý po otcovi schopnosti zdedil a dostal prezývku Superboy. Potom Jimmy Olsen, čo je mladý fotograf, ktorého Clark berie ako svojho mladšieho brata a najlepšieho kamaráta. Okrem nich má aj sesternicu tiež pochádzajúcu z kryptnu Karu Zor-El a psíka Krypta, ktorý zdieľa s ním rovnaké schopnosti. Ako už bolo povedané, Superman je najmocnejší superhrdina na svete. Má obrovskú silu, výdrž a odolnosť, vďaka čomu si tiež vyslúžil prezývku muž z ocele. Zo svojich očí dokáže púšťať nesmierne horúce lasery a dokonca dokáže vidieť aj počuť cez steny až na olovo, ktoré ho blokuje. K tomu má aj studený dých, s ktorým dokáže tvoriť skutočný ľad. K presúvaniu mu pomáha rýchle lietanie. K týmto schopnostiam ale potrebuje slnečné svetlo, ktoré ich dokáže nabiť. Jeho jedinou fyzickou slabinou je kryptonit, ktorý ho dokáže aj zabiť. Je zraniteľný aj voči magii. Supermanov kostým je veľmi ikonický. Najikonickejší je červeno-modrý s červeným plášťom a so znakom ES na hrudi a plášti. ES je rodový erb domu L, čiže Supermanovej biologickej rodiny, ktorý znamená nádej. Žiadnu masku nenosí, namiesto toho je upravený tak, aby ho nemohli rozpoznať ako Clarka Kenta. Okrem toho sa mení aj jeho správanie. Napríklad ako Clark je zhrbený s jemným hlasom, zatiaľ čo ako Superman je vzpriamený a hlas má autoritatívnejší. Čistou pravdou je, že postava Supermana je dnes považovaná za nudnú, naivnú alebo proste zastaranú. Pravdou ale je, že Superman môže ísť mnohým príkladom vzhľadom na svoju morálku, empatiu a ľudskosť, ktorou je táto postava tak známa. Dokonca bol Superman nádejou v dobro nielen vo svojom fiktívnom svete, ale aj u nás v realite, keďže počas druhej svetovej vojny sa preslávil svojím dobrom ikonickým dodnes, ktoré v danej dobe bolo ťažké veriť. Superman na svojich začiatkoch v roku 1938, kedy ho vytvorili Joe Shuster a Jerry Siegel, bol o niečo drznejší. Bol agresívny a morálny kódex mal voľnejší. Voči nepriateľom používal praktiky zdraviu nebezpečné až smrteľné, aj keď sa žiadna smrť úplne neukázala. Takto to bolo do roku 1940, kedy nový editor Whitney Ellsworth sprísnil a spevnil Supermanov morálny kódex, ktorý ho nakoniec preslávil. Je to dokonca úplne prvý superhrdina na svete. Páči sa vám postava Supermana? O akej postave mám spraviť ďalšie video? Napíšte do komentárov. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak aj tak dajte like, odber a zvonček má tiež veľmi poteší a do ďalšieho videa, ahoj. When we let the story begin, we're going out on our first date. You and me.
be a thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour.